Teraz? Braško, posuň sa, hej, tu si natáčam video, prosím ťa, nemôžeš. Ďalší deň bálku. Dneska je to už deň, ani neviem koľký, ty kokos. Dneska je taký škaredý deň, upršaný neskutočne. Že sa ti ani nič nechce. Ale práve tieto upršané dni sú také, že moje mladé ja by ešte povedalo, že takéto dni sú na to, aby si proste, že ležal celý deň v posteli a nič nerobil, vieš. Čo asi aj dneska by som veľmi rád robil, ale teraz si radšej poviem, že takéto dni musíš využiť na robenie praktických vecí, proste veci, ktoré musia byť spravené. Teda akože takéto dni ťa nikto nebude vyrušovať, keďže toľko prší, vieš, kamaráti ťa nebudú volať von alebo podobne, proste nebudeš mať toľko vecí, čo by ťa vyrušovali, rozumieš? Takže ja už mám školu za sebou vlastne, mám za sebou už aj nejakých 1500 či koľko najviac, 2000 asi aj 2400 kalórií už mám v sebe. Vlastne dvihol som z 3100 kalórií na 3400. Už je vidno, že som proste tlstý, brácho. Takže možno ani nebudem úplne dodržovať tých 3400, že budem mať také rozmedzie 3000 až 3400, hej. A uvidíme, že jak to pôjde s váhou, uvidíme o 2 týždne, že jak to bude. Momentálne mám, že 87 kg. Aby som tu zbytočne dlho nevykecával. Dneska sú ruky vlastne. Idem si spraviť môj predtréningový nápoj na pumpu. Dobrú chuť. No a teraz môžeme ísť teda do fitka. Ruky sú deň, na ktorý sa každý teší. Aj keď všimol som si, a aj viacero ľudí mi povedalo, že môj biceps je akože zaostáva oproti zvyšku môjho tela. A neviem, že čím to je, lebo naozaj ten biceps mu dávam zabrať a všetky cviky sa snažím robiť maximálne správne a maximálne tak, jak by to jednoducho malo byť. Ale aj tak to jednoducho zaostáva. Čiže buď to bude genetikou, alebo niečo robím zle. Nemyslím si, že sa pretrenujem, lebo mám reálne asi že 4 cviky na biceps a dokopy asi možno dokopy to je možno asi 6 sérií, hej? Čo nie je veľa. Neviem, možno to je málo. Každopádne nad tým môžem rozmýšľať neskôr. Ideme dať nejaké warm-up sety a uvidíme, jak to pôjde dnes. Ako prekúšam? Každý má nejaké sladé. Nemám na raku tým, ale nefekty Kokot chce zaflexiť. Triceps väčšinou vždy potrebuje viacej warm-upu, hlavne kvôli lakťam. Dlho som sral na nejaké rozcvičenie a podobne
A teraz na to doplácam tým, že mám lakte v prdeli, takže teraz si dávam naozaj záležať na tom, že aby tie warm-upy aby boli poriadne a aby ich bolo dosť. Čiže nepôjdem na ten top set skôr, jak sa rozcvičím poriadne. Že? Čo? Že? Lakte máš piči, čo? No však áno. Ono nie, že mi zaostáva iba bicek, ale ono mi zaostávajú celé ruky, takže o tom sa ani nebavím. Ale vieš no, musíš pracovať s tým, čo máš a snažiť sa to zlepšiť. Ale samozrejme ešte raz to znova poviem, že warm-upy ťa nemajú unaviť alebo nejak oslabiť. Čiže musíš vychytať ten sweet spot, chápeš? Kedy tie warm-upy nie sú že moc, ale ani málo. Aby si sa nezranil, ale zase aby si zbytočne nespravil, aby si sa zbytočne neoslabil, chápeš? A čo ma chceš? Že spodne. No hej. Toto je vždy asi najviac precítený cvik na biceps, čo robím. A možno aj celkovo, lebo cítim to pálenie a to, jak sa tam trhajú tie vlákna. A aj tak tie ruky proste zaostávajú, takže neviem, možno zmeniť cviky. Uvidíme. Čo, ideš aj ty? Sypač? Vladila dokáže za to. Však to aj ja. Aj zraz, keď sa robil to sám. On má kameru v kúse, keď je v ráne, že... Nie, to ty si sa mi chcel nachcíral, ale... Vždy, keď sa postavím, mi to spadne.
No, môžeme sa presunúť na ramena. Bočné. A dáme jeden pracovný set rovno na brachialis. Vlastne biceps sa delí na 3 časti, na dlhú, krátku hlavu a brachialis. Takže dáme jeden pracovný set na to a dáme rovno pracovný set, lebo biceps je už tak celkovo Dneska deň 50. rozcvičený. Na jeden cycle nepoškodí vlastne. 12 týždňov, vieš. Kamo, jeden cyklus neuškodí. No. Ale vieš, určite neskončíš pri jednom cykle. Predstav si, že zrazu narastieš jak blázen, narastú ti svaly, narastie ti sila a potom zrazu vysadíš a postupne to všetko odíde, chápeš?
Prvýkrát kamaráde, fakt. A ja som kde teraz? No tak Dáme nejaké chin-upy. Zase toto sústredíme sa na biceps, čiže hlavný pohyb by mal vychádzať z lakte a nie z celej ruky, aby si čo najviac vlastne zapojil ten biceps. Takže idem si polopasok a reťaz a uvidíme. Ale Sandro, ty tie ruky, to je neskutočné. Však do piče som bol na hajzli, ne? Ja som skončil. To je všetko? No ja som. Suchý som. No, čo, ty nejdeš? Polné všetko. Nebudem to. Hej, John. Ty kokos, však nemusíš chrbať, ja som mal ruky. Hej, no ja som od... Stredu je to slabé. Ty koko, tie ruky neskutočné máš. Kam ja som si potreboval zlepšiť tie zadné, ja som myslel, že to je stále opálené všetci. Ja som taký super, viete. Mám na mňa už tati. Ja už sa nejdem strapňovať. No jasné, tak to... Ty ho najväčší hovorí. Dobre chlapci, môžeme balkovať, čau. Dobre. Okej, počkaj. Mudbang.